tak z výkladnej skrine Československa sa stala v podstate, sme sa stali vazalom know-how niekoho iného a to bola podľa mňa základná chyba, že na konci dňa to vyústilo do v podstate klinickej smrti, v ktorej sme vstúpili my ako v rámci nového majiteľa a majiteľov a bol to relatívne akože zaujímavý začiatok, pretože ja som teda ekonóm, okolo strojárny som naozaj nikdy sa ani nemihol. Dneska s odstupom času celý ten nápad to kúpiť hodnotím ako úplne šialený, kamikadze a s dnešnou skúsenosťou, ktorú mám po týchto 10 rokoch zo strojárny, by som to v živote nezopakoval. Hej, to bolo úplne naivné rozhodnutie. My sme vstúpili ako nováči, nad ktorým sa každý tak pousmieval. Ja si pamätám tú prvú výstavu. Aj my sme vyprevádzali prvý vyprošťovací transportér, celá fabrika hrdá, sme stáli pred tým krásny žltý stroj. A že čo sme to tu postavili a potom sme prišli do Nemecka na najväčšiu výstavu tejto techniky v Európe. A zrazu si narazil, že takúto stenu sklanenú, lebo si išiel. Ja si myslím, že toto je príbeh v prvom rade o vytrvalosti. Neskutočnej vytrvalosti a viere, že to dosiahneš, hej, tú víziu, alebo že sa k nej priblížiš po nejakom čase. Čo ma to ešte naučilo je že fakt základ je sa keď je problém. Hej. Tak ten úsmev postupne rokmi začal mrznúť. Hej. A dneska musím povedať, že je to rešpekt. Hej. Že naozaj my sme sa za v podstate 6 rokov stali, a ja úplne úprimne, bez preháňania poviem, kvalitatívnym lídrom v tomto segmente v rámci Európy. V dnešnej časti Insight from Business by som rád privítal Martina Šurku zo spoločnosti SL. Martin, vítaj. Ďakujem krásne za pozvanie. Som rád, že tu môžem byť. Rado sa stalo, aj my sme radi a možno začneme tým príbehom, ako ten celý príbeh spoločnosti SL vlastne začal. Bo je to firma, ktorá má dnes historicky viac ako 100 rokov. Áno. Myslím, že jedna z mála na Slovensku strojárskych spoločností, ktoré majú vlastný produkt a majú takúto históriu. Asi by sme ich narátali na prstoch jednej ruky, predpokladám. Takže áno, krásna história v rámci firmy. Všade vo svete by asi takáto spoločnosť, takáto históriou bola worldwide brandom. Hej, bohužiaľ na Slovensku to tak úplne nefunguje a ešte možno 10 rokov dozadu tá značka bola v podstate pred krachom a v princípe zabudnutím. Takže ja by som to možno rozdielil na také dve dejové línie. Prvá bola taká história po moment, kedy som vstúpil ja do spoločnosti spolu teda so zmenou vlastníkov. Okay. A tá dejová línia dovtedy, ktorá je naozaj veľmi zaujímavá tiež, pretože siaha v podstate tie počiatky do roku 1921, kedy sú nejaké prvé zmienky o tej značke. Nebolo to úplne jednoduché dohľadať v rámci archívu všetky tie údaje, ako sa to vyvíjalo, pretože nejak sa to tam úplne neodkladalo, takže som čerpal aj ja pri tom skladaní z informácií nejakých pamätníkov, niečo, čo sme našli z archívu, ale postupne sa nám to za tie roky podarilo vyskladať a čiže dneska vieme, že 1921 bol nejaké začiatky firmy siahajú. Vzniklo to najprv ako taký závod na výrobu poľnohospodárskeho náradia. Vtedy to ešte sídlo v Radvani, v Banskej Bystrici, v takej časti mestskej. No a potom sa to niekedy v 40. rokoch minulého storočia presťahovalo do Slovenskej Lúpče, kde sa postupne začali budovať všetky tie haly, ktoré tam dneska sú a v ktorých dneska my sídlime a realizujeme našu výrobu. Ten areál je naozaj dosť veľký, postupne sa rozrastal. Taký asi prvý kľúčový milník boli 70. roky, kedy sa v rámci ešte národného plánovania rozhodlo, že toto bude nejaký strojársky závod na výrobu lesnej techniky. A začalo sa tam s vývojom a výrobou prvých vlastných produktov, ktoré boli hydraulické ruky, rôzne traktorové nadstavby, lesnícke lanovky a podobne. Čiže to bol taký prvý milník v rámci vlastných produktov. Vtedy sa to tam celkom rozvinulo, bola taká expanzia toho závodu, postavili sa všetky tie hlavné výrobné haly, v ktorých dneska sme. No a v najlepších časoch tam robilo okolo 600 ľudí v tom závode. Keď sme ho prevzali my, tak ich tam bolo 60. Okay. Takže potom ten úpadok bol veľmi zjavný.
Čiže to boli tie 70. roky, exportovalo sa to všade do RVHP krajín, v podstate to bola centralizovaná výroba hydraulických rúk pre lesnícky priemysel v rámci celého RVHP, čiže sa to exportovalo na Kubu všade dookola v rámci Európy. No a potom taký ďalší milník bol koniec 90. rokov, kedy v podstate sa to portfólio rozšírilo o také tie vyprošťovacie a odťahové systémy. Takisto to boli relatívne dobré roky pre SL, taká perióda možno 4-5 rokov, kedy bežala vtedy aj výroba hydraulických rúk, ale už sa to portfólio rozšírilo aj tieto odťahové systémy, ktoré sa exportovali vo veľkom do Anglicka. Dodnes naozaj v celom UK behajú stovky odťahových plošín SL alebo tých vyprošťovacích transportérov, lenže v tej dobe to nikto nedotiahol do kompletného produktu, ale predávali to len ako v podstate, ako tú nadstavbu. Hej? Že vyrobili plošinu, dodali plošinu, ale tú realizáciu, osadenie na podvozok, zakrytovanie a postavenia toho celého vozidla realizovali nejaké spoločnosti v Anglicku. Hej? Takisto to platilo s tými vyprošťovacími transportérmi, lenže samozrejme oni to nepredávali pod brandom SL, ale pod nejakým svojím. Hej? To, že to SL vyrobil a dodal samotnú nadstavbu, bola jedna vec. Potom si to tam každý obrandoval, dokončil, dokompletoval do auta samotného a predával to ako celé pod svojou nejakou značkou. Takže dodnes jazdia stovky vozidiel aj v UK, ale bohužiaľ ich nie je možné identifikovať pod značkou SL. Čiže to boli ten rok 2000, no a potom od toho 2005. to začalo naozaj ísť len dolu vodou. Firma prešla konkurzom, prešla reštrukturalizáciou, v podstate zastavila akýkoľvek vývoj produktov, neinvestovala do technológií, postupne opúšťali ľudia a na konci dňa to vyústilo do v podstate klinickej smrti, v ktorej sme vstúpili my ako v rámci nového majiteľov a ja som prebral riadenie spoločnosti. Bol to relatívne akože zaujímavý začiatok, pretože ja som teda ekonóm, okolo strojárny som naozaj nikdy sa ani nemihol. A jedného dňa som vošiel do spoločnosti, kde som nepoznal nikoho. Fakt, ja som tam nepoznal nikoho. Dneska s odstupom času celý ten nápad to kúpiť hodnotím ako úplne šialený, kamikadze. A s dnešnou skúsenosťou, ktorú mám po týchto 10 rokoch zo strany, by som to v živote nezopakoval. Hej, to bolo úplne naivné rozhodnutie mňa a môjho švagra, že poďme si kúpiť strojárskú spoločnosť, lebo sa nám strašne páčilo. Celý život sme ako keby pôsobili v službách, hej, a páčil sa nám nejaký produkt. Hej. Ideálne sme hľadali firmu, ktorá by mala vlastný produkt, ktorý by bol fyzické, niečo, čo by bolo možné rozvíjať a samozrejme s víziou, že to raz budeme exportovať do celého sveta a bude to akože zo Slovenska, made in Slovakia, tu nám vyrastajú deti, hej, vytvárame tú príležitosť pre ľudí, ktorí tu strašne veľa je šikovných a toto bola taká tá myšlienka na úvod, hej, s ktorou sme do toho išli. Úplne úprimne, bez nejakého zásadného DDčka. Len sme si prebehli nejaké čísla a povedali sme si, že OK, že však to nejako dáme. Čo to poviem, DDčko, taká nejaká previerka finančná alebo nejaká obchodná. Due diligence, hej. Takže sme to vlastne, všetky tie štandardné procesy úplne skipli a rovno sme sa hodili do vody. No a aby tomu nebolo málo, tak v podstate ja som robil poradcu reštrukturalizačnej správkyni ešte v rámci finančných vecí, ktorá robila reštrukturalizáciu jednej inej strojárskej spoločnosti, ktorá bola vo Zvolene a tá riešila reštrukturalizáciu. Nakoniec tú reštrukturalizáciu nerozchodili a skončili v konkurze. A to sa do okolností udialo zhruba do mesiaca, ako sme my prevzali SL. A aby tej naivity nebolo málo, hej, tak sme si povedali, že však to tiež vyzerá zaujímavo, hej, že čo keby sme sa na toto pozreli. No, videli sme tam nejaké synergie v rámci teda SL-u v Slovenskej Lubči a tejto spoločnosti, ktorá skončila v konkurze strojárskej, vo Zvolne Kopas sa volala. Tak sme si povedali, že čo keby sme zobrali aj tu a začali tie synergie nejakým spôsobom využívať. Hej, no tak samozrejme, že
jedna firma pred konkurzom, druhá v konkurze a to sme považovali za ideálnu startovaciu líniu. Hej, úplne akože niekedy si dneska z času pravím, že keď by tá naša startovacia čiara bola 0, hej, ono to bol strašný mínus. Aký asi, ak to nie že tak to bolo niekde, to bol mínus, ale úplne na všetkých druhoch aktív, ktoré si vieš predstaviť. Hej, mentálne aktíva v rámci nejakého nastavenia ľudí, hej, výrobné technológie, know-how, proste celé zle, úplne celé zle. No, čiže v princípe sme behom pár týždňov vyskladali 2 spoločnosti strojárske v podmienkach, ktoré som teda povedal a začali sme rozmýšľať, že čo s nimi, hej, a ako ich ideme riadiť a ako to ideme celé uchopiť bez nejakého zásadnejšieho know-how v rámci riadenia strojárstva. A bez toho, že by si tam poznal nikoho. Fakt, alebo niekoho. Ja som nepoznal nikoho v tých spoločnostiach. Čiže prvé mesiace bolo len zoznamovanie sa s tímom a tak. No a samozrejme, že my sme tu, tá vízia od začiatku bola postavená na tom, že my chceme vyrábať vlastný produkt. My nechceme byť stále nejakým kooperačným výrobcom, že teda nám Nemec alebo Rakúšak povie, že túto mi vyrob tento diel za túto maržu a keď nie ty, tak pôjdeme ďalej. Hej, to sú veci, ktoré nemáš pod kontrolou a dlhodobo sme v tom nevideli perspektívu. Ale páčilo sa nám na tom SLI, že mal vlastný produkt. Áno, bol vývojovo veľmi zastaralom stave a boli sme si vedomi, že budeme musieť posunúť na úplne iný level, ak chceme na trhu súťažiť s najlepšími. A na druhej strane sme mali tú strojárskú spoločnosť vo Zvone, ktorá sa zaoberala skôr na komponentnú výrobu. Čiže vyrábala zvárence podľa výkresov Nemca, Švéda, Rakúšaka. Ale mala veľmi dobré portfólio klientov. Čiže tým, že ona skončila v konkurze, my sme obehali celú Európu, presvedčili tých jej zákazníkov, že teda, aby neprišli od toho dodávateľa, že my sme strojári neďaleko, hej, to, že sme vlastnili asi 2 týždne, je druhá vec. Ale my sme proste všetkých presvedčili, že teda zostanú s nami. A tým sme zabezpečili nejaký prvotný objem výroby do tej fabriky. Hej. Samozrejme, ten sme začali organizovať tak, aby to dávalo zmysel, porozdeľovali v rámci tých fabrík, tak aby to bolo čo najefektívnejšie. No začali sme točiť nejaké tržby a generovať nejakú produkciu. A všetky peniaze, ktoré sme na tomto kooperačnom biznise zarábali, sme investovali do vývoja vlastných produktov. Hej. To bol jeden z prvých, ako keby takých činností, ktoré sme spustili, bol vývoj vlastných produktov. My sme vytvorili tým konštruktérov, úplne nových, v rámci trhu sme pozbierali to najlepšie, čo bolo v regióne a sme im dali nejaké zadanie a povedali, že chceme, aby tie produkty posúvali, dostali úplný čas, priestor, prostriedky na to, aby teda ten vývoj realizovali. Čiže ten sa započal hneď v 2014, ako sme spoločnosť SL prevzali. A popri tom sme samozrejme sa snažili náplň výrobnú do fabriky priniesť zatiaľ v tej komponentnej výrobe. A všetky peniaze, ktoré sme na ne zarábali, sme investovali naspäť do vývoja vlastného produktu a do rozveľaďovania fabriky. Ešte ma napadlo, že vy si vlastne aj naväzovali na nejaký know-how z tej histórie, kvázi storočia alebo 9 ročia? Áno, z časti áno, minimálne na výrobno-technické know-how, ktoré tam bolo veľmi silné a z nejakej malej časti samozrejme aj na konštruktérske, aj keď dneska ten konštruktérsky tím je úplne vybudovaný na novo. Hej. Takže nejaké veci sa prevzali, ale skôr by som povedal, že to boli také akože revolučné zmeny a nie evolučné v rámci tých produktov. Takže toto boli tie prvé 2-3 roky, kedy sme bežali viac menej. Ten pomer tržieb bol 95% z kooperačných výrobkov, teda z tej komponentnej výroby, a len 5% tvorili vlastné produkty, lebo sme ešte nemali čo predávať extra. My sme nechceli vyrábať tie produkty, ktoré SL dovtedy vlastnil, lebo sme ich nepovažovali za dobré. Hej. Mali sme aj prieskum trhu, ten feedback nebol dobrý. Skrátka sme si povedali, že to poďme vyvinúť na novo. No a ten vývoj nám trval zhruba 3 roky. 3-4, kedy začali zbiehať prvé tie produkty z konštrukcie, vyrábali sme prototypy, testovali ich, postupne uvádzali na trh a tak. Začali sme najprv hydraulickými rukami, tie tam mali veľmi dlhú históriu. No a potom 2017 prišiel už aj ten vyprušťovací transportér, ktorý sme prvýkrát dotiahli do tej roviny toho kompletného vozidla, že sme tam spravili karosériu, že sme to osadili na šasy a postavili prvý ten vyprušťovák a sme stáli polka fabriky pred ním, taký úplne šťastný, hrdý, že čo sme to spravili. No a samozrejme, ako sme rastli na tržbách, tak sme začali investovať do technológií a keď teraz preskočím nejakú dejovú líniu, tak v princípe sme v
priebehu posledných 5 rokov preinvestovali zhruba 7 miliónov. Tú fabriku kompletne zrenovovali. Samozrejme, ako sme rastli na tržbách, tak sme začali byť zaujímaví pre banku, čiže sme si natiahli financovanie externé. Samozrejme, sme to celé ako keby vyfinancovali investične a posunuli to na nejakú modernú strojárskú fabriku, kde dneska verím, že ten SL už je. To určite. A ešte k tým investíciám, tých 7 miliónov, to išlo najviac do čoho? To išlo do R&D, alebo to išlo do nejakého inovácie, nejakých výrobných kapacít? Alebo? Úplná kombinácia všetkého. Je to R&D, sú to kompletne nové výrobné CNC, moderné technológie. My máme úplne vertikálne integrovanú výrobu, čiže my začíname kúpou plátu plechu a končíme poslednou skrutkou na montáži a všetko medzi tým je in-house. My sme to postavili logicky takto, že chceme byť absolútne nezávislí od akejkoľvek subdodávok. Hej. Čiže je minimum len veci, ktoré nakupujeme na tie naše výrobky. Druhú väčšinu si vyrábame vlastne pod jednou strechou. Hej. Čo na jednej strane je fajn, lebo je to veľmi flexibilné, vieš si držať tú medzioperačnú kvalitu veľmi striktne pod kontrolou. Na druhej strane každý ten úsek viaže nejaké fixné náklady a potrebuješ mať nejaký objem tej výroby, lebo keď ho nemáš, tak máš zrazu veľký problém. Čiže je to taká dvojsečná zbraň, ale povedali sme si, že z pohľadu budúcnosti, kde tú firmu vidíme, je to kľúčové a strategické, že chceme byť absolútne nezávislí. A poviem pravdu, že dnes, keď sa porovnáme s tými výrobcami v rámci toho segmentu tých vyprošťovacích vozidiel ťažkých, už ich poznáme, hej, sme na tom trhu 6. rok a máme aj vzťahy, aj sa stretávame a tak sme asi jediní, ktorí je takto technologicky vybavený. Všetci ostatní si to nechávajú vyrábať to železo niekde po Európe alebo po svete a doma si držia len know-how, predaj a montáž. A nejaké after sale. Ale... A tú najväčšiu výhodu, konkurenčnú, z tohto pohľadu vidíš v čom? Nejakej ako marži alebo udržanie kvality? Čo sú tie hlavné výhody to mať? Je ich viacero. Hej. Určite je to aj ten kvalitatívny aspekt, kedy v podstate všetky tie medzioperačné činnosti si dokážeš priebežne skontrolovať a tým pádom ako keby každá tá časť toho produktu je kvalitatívne pod kontrolou. Je tam flexibilita veľká, hej, že vieš si tú výrobu veľmi rýchlo preorganizovávať a keď potrebuješ niečo, čo ešte zliezlo teraz z vývoja, sa dokreslilo, tak si to vieš rýchlo začleniť do výroby, lebo už to potrebuješ niekde zakomponovať. No a v neposlednom rade je to pridaná hodnota, hej, nevyvážaš ju na žiadnej operácii v podstate von, ale sa ju snažíš držať pod jednou strechou. Takže, ale dodám, že zároveň si to vyžaduje istý kritický objem výroby, ktorý musíš mať, lebo potom tie fixy proste nevieš utiahnuť. Jasne. A z pohľadu zákazníka, tento váš model, ktorý ste jediný v rámci tých pár hráčov, koľko tých hráčov rádovo? Do 10? Určite do 10. Do 10, tak? Že vnímajú to klienti, z pohľadu klienta je to vnímanie aké? No, my to vnímanie máme tú spätnú väzbu veľmi intenzívnu, pretože v podstate ani neviem, ktorý klient u nás nebol. Hej. Ktorý vlastník toho vyprošťovacieho transportéra u nás nebol. Popravde sme jedna z mála firiem alebo mála výrobcov, ktoré ich pustí ako keby do kuchyne, čiže ich to strašne fascinuje. Hej. A teraz oni keď vidia a my ich prevedieme tým procesom od pálenia laserom cez vlastne ohýbanie na ohraňovacie zážitková výroba, obrobňu, hej, zvárovňu, potom do lakov nech zoberieme a potom na montáž, kde všetci vidia, že sa to celé dáva dokopy, tak ich to úplne fascinuje. Hej. Čiže a zároveň to dáva kredit nám, aj potom dôveru pre nich, že sa rozhodli správne, lebo videli, že vlastne to máme všetko pod kontrolou. Takže z tohto pohľadu mnoho zákazníkov ku nám chodí. Už u nás bolo aj veľa konkurentov. Za tie roky som si vytvoril po výstavách vzťahy s nimi postupne a stretávame sa, poznám väčšinu CEO alebo majiteľov tých ostatných renomovaných spoločností, ktoré pôsobia v tom istom segmente. Keď sa teraz bavíme o tom segmente SL Recovery, to sú tie vyprošťovacie vozidlá, tak boli aj konkurenti u nás a musím povedať, že sme mali veľakrát zdĺženú poklonu vo vzťahu k tomu, čo sme vybudovali a ako to je celé postavené a to sú presne tie momenty, kedy ti to začína dávať zmysel, hej, lebo toho trápenia, ktoré bolo na tých 10 rokoch, na tej 10-ročnej ceste bolo naozaj extrémne veľa. Ja sa ešte vrátime, ale možno pre taký nejaký kontext, že keď tak by sme ustúpili pár krokov dozadu,
a pozreli sa možno na nejaké financie alebo nejaký počet, niečo kvantifikovateľné, tak predtým v tej najväčšej sláve tam sa vám podarilo získať nejaké dáta, že koľko tedy predávali tých prvkov, komponentov a potom ako to bolo finančne alebo nejakou kvantitou, keď ste vstupovali a ako to je teraz. Vieme to tak určite. porovnať? Úplne priznám sa, že tie dáta z historické nemám, hej, lebo boli to rôzne spoločnosti, to je strašne divne, to ako prechádzalo potom konkurzmi, potom reštruktúrami a tak, takže neviem, kde, verím, že v časoch, kedy sa exportovalo do celého RVHP stovky rúk ročne, to muselo byť fajn, ešte v nejakých československých korunách. Ale naozaj neviem, koľko to bolo. Máme ale dáta, keď sme vstupovali do spoločnosti, vtedy bol obrad 1,6 milióna. Aj my sme mali minulý rok 2022, 23 mám uzavretý, ale 2022 sme mali 11,6. Takže ten rast bol relatívne intenzívny. Hej, popri všetkom, čo si musel organizovať, naozaj sa nám podarilo narazať tržbami, ale to je stále len ako keby. Ja to poviem takto, že ja stále pocitovo to vnímam tak, že my sme na začiatku. My sme ten vrak, ktorý ležal na tom dne morskom, my sme ho za tie roky len vytiahli na hladinu, očistili, hej, natreli a on sa teraz začína plaviť tými vodami a začína objavovať celý ten tú oblasť. Čiže pre mňa to je, ja to nebudujem kvôli tomu, aby sme tam mali tržby 11 miliónov a EBITDA 1 milión. Hej, to je fabrika, ktorá má tak zaujímavý produkt, tak silné know-how a podľa mňa tak perspektívne trhy, že to musí, moja ambícia je byť niekde na 25 miliónov v horizonte možno najbližších 5 rokov. Hej. A myslím si, že to tam, ak to tam nedostaneme, tak pre mňa to ani nemá zmysel. To potom radšej predajme. Hej. Čiže, lebo vidíme to, že v Európe sa toto výrobné know-how stáva veľmi zaujímavým aktívom, ktoré v podstate vymiera, hej, v rámci Európy. Ty v Holandsku, v Anglicku nevieš už na to nájsť pomaly ľudí, ktorí by to vedeli robiť, alebo sú tak šialene drahí, že tá výroba tam prestáva byť efektívna, takže z tohto pohľadu to vnímame ako veľmi zaujímavý aktívum pre budúcnosť. Hej, z pohľadu aj fondu možno, hej, v rámci nejakých pilierov, ktoré si stávaš vo fonde. Ešte jedno možno, že porovnanie, tak ako v 2014-15 tvorili tie vlastné produkty 5% a kooperačné výrobky 95%, tak tento rok už máme plán postavený 80 na 20 prospech vlastných produktov. Čiže my ako sme rástli na tých vlastných produktoch, tak sme postupne strihali tých najmenej efektívnych kooperačných partnerov. My sme ich mali na začiatku 12, teraz ich už máme len 5. Ale týchto 5 si už chceme nechať, lebo sú veľmi dobre odladení, majú veľmi vysokú pridanú hodnotu, niektorí dokonca vyššiu, ako máme pri vlastných produktoch. Je to určitá diverzifikácia rizika v rámci výroby, vieš si tým vyplniť lepšie nejaké hluché miesta vo výrobe. Takže chceme zostať z nejakej malej časti aj pri tejto komponentnej výrobe, vzhľadom na tieto faktory, ktoré som povedal, ale už strategicky aj ako keby biznisovo sa zameriavame len na vlastný produkt. OK, rozumiem. A poďme ešte späť k tým, jak sa bolo to trápenie tých 10 rokov. Aké to bolo? Naozaj ten príbeh je ako veľmi zaujímavý, možno pre niekoho aj prekvapivý, že takto ste prišli do biznisu, do nejakého modelu, s ktorým ste predtým vôbec nemali skúsenosť. Ano. Aké boli tie začiatky, keď to predstavíš, na čo ste tam narážali a ako ste sa s tým vysporadovali? No, dobre, tak naozaj si to predstav tak, že z môjho pohľadu to bolo v prvom mesiaci vstup do fabriky, kde je, dobre, tam 60 ľudí, 120 ľudí, nepoznáš nikoho, o tom biznise v princípe extra nič netušíš, len vieš, že máš nejakú víziu, čo by si z toho chcel dosiahnuť. A v princípe, ktorú skriňu si otvoril, tak z nej vypadol nejaký kostlivec, hej, pretože sa tam za posledných 10 rokov nič nejako zásadne nepohlo, neudialo, nezlepšilo, nezveladilo a podobne. Takže tie začiatky boli extrémne ťažké. A dodnes z nejakej skrine ešte nejaký kostlivec vypadne. Hej. Čiže to bolo o prekonávaní neskutočného množstva prekážok. Na začiatku bolo treba úplne zmeniť mentalitu ľudí, hej, pretože tí ľudia boli demotivovaní, tie firmy smerovali ku dnu, tí ľudia nevideli nejaký zmysel v tom vlastne pomaly, čo robia.
Takže museli sme veľa pracovať aj s tým. Musel som ten tým spoznať, vybrať si z neho nejakých silných ľudí, vybudovať nejaký management uší okolo mňa. No a postupne spolu s nimi začať to riadiť tak, lebo to nemôže byť one man show. Hej. A už vôbec nie od ekonóma, ktorý tomu vlastne vôbec nerozumie. Čiže ja som musel identifikovať ľudí, ktorí dokážu zastrešiť tú odbornú časť a musím povedať, že toto bolo z veľkej časti, asi som mal aj šťastie, lebo ten tím, ktorý som vybudoval od začiatku, v podstate to so mnou ťahá až do dnes. Hej. A je to na jednej strane obrovský prejav lojality, na druhej strane je to asi aj dôkaz toho, že v tom uvideli zmysel a že tej myšlienke uverili a že spolu sme vlastne dokázali strašne niekedy aj náročné fázy obdobia prekonať a že tú dôveru v to smerovanie a v tú víziu mali a vydržali vlastne aj tie extrémne náročné situácie. Takže tie začiatky boli extrémne ťažké, ale tým, že sa ten tým podarilo postaviť tak, ako sa mi podarilo, tak lepšie sa to potom ťahalo. Samozrejme aj mne. Dneska s odstupom času určite by som kopec rozhodnutí spravil oveľa rýchlejšie a úplne ináč, ale to je skúsenosť, s ktorou možno budem ťažiť do budúcna. Máš niečo na mysli, niečo konkrétne? Že oveľa rýchlejšie, oveľa ináč? Určite by som sa rozhodol o nejakých ľuďoch, že majú odísť oveľa skôr. Hej? Lebo vieš, keď prídeš do firmy a nepoznáš nikoho a niekto ti o ňom povie, že počujem, a to nemôžeš vyhodiť, že bez toho sa to tu ani nepohne, hej? Že to len on túto oblasť pozná, to nikto iný nebude vedieť. No a tak máš prirodzený blok to spraviť, hej? Lebo sa bojíš, aby si niečo nenarušil. Na konci dňa si k tomu rozhodnutiu dospel, zistil si, že po mesiaci už si na ňo pomaly fakt nikto ani nespomenul, hej, čiže a veci fungovali zrazu oveľa lepšie, rýchlejšie, efektívnejšie. Čiže určite by som veľa rozhodnutí robil ináč, vo vzťahu možno, že k ľuďom, hej. Ale popravde je to drahá skúsenosť, hej, ale veľmi dobrá pre budúcnosť. Takže... Ja hovorím známym, že mám niekoľko Harvardov takto zaplatených zo skúsenosti. Áno, popravde, áno. A celých bez žiadnych dotácií. Áno. A hovoril si o tom, že tie kľúčové veci pri tých zmenách, ktoré boli náročné, bolo výber tých ľudí, hej? Áno. Keď sa na tým takto zamyslíš, bol tam ešte nejaké iné faktory, alebo to bol naozaj kľúčový, hlavný, jediný? Bol tam ešte niečo iné? Čo sa vám teda, čo si spravili dobre a preto to sa postavilo na nohy? Ako to vnímaš teraz? Myslím si, že je to o ľuďoch. Hej. Celá tá firma, každá je o ľuďoch. Presne. A tak ako ju tí ľudia vnímajú, ako pristupujú k tej svojej práci, ako ich ty dokážeš preto nadchnúť, presvedčiť a vytvoriť nejakú atmosféru v tej firme, tak tá firma potom vyzerá a smeruje. Hej. Čiže jasné, musíš mať na začiatku víziu, musíš udávať smer, musíš vedieť, kam vlastne máte ísť. Ale to rozhodne to považujem za kľúčové. Bolo vytvorenie toho tímu, hej, ktorý navyše ešte posilnil Lajma Sesternica pred 3 rokmi, už pomaly 4, ktorá zase zastrčila obchodný úsek, je obchodná riaditeľka a posunula tú firmu takým ďalším ťahom, by som povedal, že dopredu, dosť dramaticky, takže ten kľúčový manažment, ale aj ten stredný manažment, keď sa pozriem na majstrov, fakt my sme dali príležitosti ľuďom, ktorí úplne neboli ako keby primárne nejakí, že strojári, hej, ale strašne veľa sa naučili pri tom a niekedy je to aj o zdravom sedliackom rozume, netreba nad tým príliš lamentovať, hej, stačí porozmýšľať a tie rozhodnutia spraviť a tie veci idú, ale ja si myslím, že toto je príbeh v prvom rade o vytrvalosti. Neskutočnej vytrvalosti a viere, že to dosiahneš, hej, tú víziu, alebo že sa k nej priblížiš po nejakom čase. A nie každý by asi tak vytrvalý v tomto dokázal byť. Čiže určite je šťastie aj, že investori boli relatívne trpezliví a každý sme to brali ako long term business. Hej, že toto nie je Bitcoin, toto nie je týždňová zmena, hej, toto je naozaj maratón alebo ultramaratón, pretože hlavne je to determinované tým stavom, ktorý bol na začiatku, že to bol hlboký mínus a v podstate tam bolo treba zobrať každú jednu šrobičku do ruky a porozmýšľať a prerobiť to celé tak, aby to fungovalo, čiže to si nejaký čas vyžaduje. A treba si uvedomiť, že my sme v tom segmente SL Recovery vstúpili do trhu,
kde je sopár hráčov, ktorí majú dekády karty rozdané, hej, v rámci trhu. A my sme vstúpili ako nováči, nad ktorým sa každý tak pousmieval. Ja si pamätám tú prvú výstavu. Hej, my sme vyprevádzali prvý vyprošťovací transportér, celá fabrika hrdá, sme stáli pred tým krásny žltý stroj. A že čo sme to tu postavili a potom sme prišli do Nemecka na najväčšiu výstavu tejto techniky v Európe. A zrazu si narazil, že takúto stenu sklanenú, lebo si išiel. A čo bola tá stena? Ako tá stena bola vlastne brutálne kvalitatívna úroveň tej konkurencie. Hej. To bolo, zrazu si prišiel, odchádzal si s tým, že prinášaš tam niečo úžasné a prišiel si tam a tam bolo všetko, že Porsche, vieš. Čiže a tak sa na nás aj pozerali tí konkurenti ako na nováčika. Hej. A tak ako najprv to bol ich úsmev, hej, tak ten úsmev postupne rokmi začal mrznúť. Hej. A dneska musím povedať, že je to rešpekt. Hej, že naozaj my sme sa za v podstate 6 rokov stali, a ja úplne úprimne, bez preháňania poviem, kvalitatívnym lídrom v tomto segmente v rámci Európy. Fakt, že tie naše stroje sú extrémne do detailov premyslené, výrobne, remeselne prepracované, takže a nehovorím to len ja, hej, hovoria to zákazníci a takým najväčším potom odmenou je, keď ti anglický operátor, ktorý si kúpil T-Rex tá vlajková loď v rámci tých vyprošťovacích transportérov, pred pár mesiacmi ti povie, že on je 30 rokov v tomto biznise a on robil už so všetkými značkami, ale že toto je najlepší stroj, s akým kedy robil. Hej. Čiže keď dostávaš takúto spätnú väzbu od zákazníkov, od konkurentov, ktorí prídu na návštevu fabriky a povedia ti, že klobúk dolu, tak celé na to trápenie, hej, ktoré bolo s tým, strašne rýchlo zabúdaš. Ale vieš, že ťa čakajú nové problémy. Už zajtra, alebo dneska po obede. Takže to je neskutočný proces prekračovania problémov. Hej, takáto fabrika. Ale je to tak, nič nie je dneska ľahko. Dneska je taký svet. Presne. To si pekne povedal s tým, že si začal, že tie firmy sú vlastne o ľuďoch. A jeden môj známy, renomovaný krízový manažer, pán Václav Novák, hovoril, že vlastne si od tých ľudí na tú víziu požičiavaš energiu. Musíš ich presvedčiť, aby to spravili. A to je podobné, čo sa podarilo vám, že naozaj možno z demotivovaných, frustrovaných 60 ľudí alebo 2x60 vo firmách ste vybudali tým, ktorý bol schopný to valcovať až do takejto úrovne, aj keď hovoríš, že sa iba zahrievate. Verím tomu, verím tomu. Tam ma vlastne napadá hneď, alebo teda čo mi ide v hlave, že OK, že ja s tým súhlasím, s týmto, aj sa s tým stotožňujem, že ľudia sú tí kľúčoví a vieš to tak nejak ešte aj ako keby rozdeliť, alebo dať na drobné, že dobre, že čo vybrali sme ten správny tým, je tam doteraz, super, možno šťastie, možno intuícia, čokoľvek to je jedno, proste je to tak, je to vynikajúci výsledok, ale vnímaš tam aj nejaké, že seba, že čo ste vyrobili dobre, že s tými ľuďmi, že čo ste vlastne, alebo nejaké zmeny ste museli urobiť v kontexte tých ľudí, že čo to bolo? Že asi nestačilo iba vybrať tých správnych? Určite nie. Tak ste k ním spravili nejak inak, alebo robili ste nejaké konkrétne opatrenia, konkrétne veci? Vnímaš to takto spätne? Vnímam to tak, že v podstate ja sa v prvom rade dívam na človeka. Ja keď predo mnou stojí niekto, tak v prvom rade je to predo mnou stojí človek, hej, a potom je to až nejaký manažer, kolega a podobne. Čiže aj ten môj prístup vždy sa snaží byť veľmi ľudský. Na jednej strane teda samozrejme veľa vyžadujeme, hej, ale na druhej strane dávame ľuďom aj veľa dôvery a priestoru na seba realizáciu. A myslím si, že sa snažíme byť veľmi féroví a pravdiví voči tým ľuďom. Mám veľmi otvorenú komunikáciu, aj dobrých, aj zlých častí, aj veci, z ktorých sa teším, aj veci, z ktorých teda vidíme ako problém možný do budúcna. Takže taká tá úplne normálna otvorenosť a úplne normálny spôsob komunikácie s ľuďmi bez hrania nejakých hier mi prišiel ako taký úplne osvedčený recept na to, aby tí ľudia postupne k tebe získali, alebo ty si získali si ich dôveru a aby ti verili a potom vlastne si môžeš byť istý, že ak máš nejakú víziu, za ktorou ideš, tak ak ti tí ľudia dôverujú, tak ťa budú spolu nasledovať. To je také asi také kľúčové z pohľadu môjho pohľadu nejaké riadenie spoločnosti a nejaký prístup manažéra k svojim kolegom.
Zaujímavé. A čo sa týka, to sú, možno si hovoril, sú nejaké hodnoty k tomu, k ľuďom a ku kolegom, alebo teda k tomu týmu. A máš nejaké hodnoty svoje alebo vaše ako majiteľov k biznisu ako takému, že teda ako sa k tomu staviate? Úplne to zadefinované nemáme. Hej, všetky tie vízie, misie, hodnoty už sú pomaly prežitkom. Ja myslím, že celé toto bolo v podstate o vybudovaní príležitostí. Hej? Lebo tá firma nie je dneska o mne. Hej? Ani o šéfovi konštrukcie, ani o obchodnej riaditeľke. Tá firma je o celom tom tíme, ktorý musí hrať dokopy. A celému tomuto bolo treba dať príležitosť. Hej? A to je aj vlastne ako keby hlavné motto nášho fondu, že building the world of opportunities, kedy v podstate tie príležitosti sa naozaj snažíme vytvoriť. A myslím si, že SL je dôkazom toho, že na Slovensku je strašne veľa šikovných ľudí, ktorí možno celé, čo im chýba, je vytvorenie tej príležitosti. Hej. A samozrejme, že treba tam ešte aj inú robotu, hej, treba to celé nejakým spôsobom vyfinancovať, dať tomu nejaký komfort, aby sa oni vedeli realizovať. Ale SL je dôkazom toho, že tu je strašne veľa šikovných ľudí, ktorí keď tú príležitosť dostanú, tak dokážu aj zo Slovenska priniesť na trh produkt, ktorý dokáže nie že konkurovať, ale byť lepší ako možno niekde v Európe a myslím si, že ISL je dôkazom toho, že tu nemusíme byť len montážou know-how niekoho iného, ale že ho tu môžeme aj primárne tvoriť a potom priniesť do sveta. A to Volvo nemusíme sem len doviesť z toho Švédska, ale toho tu môžeme zveladiť, hej, v rámci tej nadstavby, ktorú na to postavíme a naspäť do Švédska ho exportovať, ktoré je apropos jeden z našich kľúčových trhov v podstate. Celá Škandinávia v zásade. No. Takže z toho mi tak vyplýva, že čo niektorí ľudia hovoria ohľadne svojho biznesu, že je to skôr nie o nejakých hodnotách v zmysle biznisu, že čo chceme v tom biznise, ale urobiť a dosiahnuť, skôr o tom, že tvoria nejaké spoločenstva, nejaké týmy ľudí, ktoré naplňa ten svoj potenciál na čo najvyššie možné maximum. Tak. A to mi tak príde, že úplne sa s tým to je váš príbeh tiež viac ako o tom, že ste si povedali a budeme najväčší, budeme líder v Európe a teraz ideme za tým. Hej. Áno, úplne sa s tým stotožňujem. Myslím si, že našou silnou stránkou je aj to, že už máme strašne veľa rodinných ako keby prepojení v rámci tej firmy. Ale nie jedná sa o nejaké rodinkárstvo, hej, ale skôr o to, že ja neviem, my sme mali firemný večierok a sme mali taký kvíz a v rámci kvízu bola jedna z otázok, že koľko rodinných zoskupení pracuje v SL. No tak myslím, že bola správna odpoveď nejakých 14. Ale to znamená, že 14 ako keby zoskupenia, ale to znamená, že to je viac členov, hej, že my máme naozaj otca, dceru, manželov, švagrovcov, naozaj moja sesternica vlastne tam je, ale všetko sú ľudia, ktorí sú výkonní, hej, nie sú tam za to, že sú členmi rodiny. A na konci dňa to dáva potom jednu kvázi také veľké spoločenstvo v rámci firmy, ktoré je asi spolupatričnejšie, ako keby to tak nebolo. Čiže budujeme si tým aj nejakú lojalitu k tej spoločnosti a podobne. Čiže, ale všetko to je tak prirodzene, tak nenútene. Hej. Až potom ti to tak vlastne celé docvakne, že veď aj toto je benefit toho. Hej. Ale netvoril si to primárne s nejakým zámerom toto dosiahnuť. Takže veľa z tých vecí za tých 10 rokov bolo skôr o tom, že sme nejako úprimne do tej veci išli, férovo, poctivo, bez nejakého úplného kalkulu primárneho, hej. Bez DDčka? Bez DDčka, to už nespravím. Ale a na konci dňa sa vlastne ti tak to puzzle zloží, že aj toto bol benefit z toho možno, že dobrého myslenia a z toho dobrého úmyslu. Takže ja myslím, že aj ten dobrý úmysel je asi takou nosnou myšlienkou v rámci toho. Jasné, že nie sme filantropi zase, každé podnikanie je za účelom dosahania zisku a úprimne my tam ešte stále nie sme. My nie sme v tej produktívnej ziskovej fáze, v ktorej by sme potrebovali byť, čiže tam ešte nedochádza ani k výplate dividendy spoločnosti, sa všetko stále reinvestuje. Tak pre mňa ako pre manažera hovorím, že sme stále ešte na začiatku, pretože sme nenaplnili na konci dňa aj tú podstatu podnikania. Hovoril si o tých metách, ktoré sa vám podarilo dosiahnuť a možno aj o tom, že trochu ako a kvôli čomu. A keď sa pozrieme na tie neúspechy a fuck-upy, niečo si už načetol, možno to
vyhadzovanie ľudí, s ktorými sa nestotožňuješ, alebo teda týmy nemajú byť oveľa rýchlejšie. Ale sú ešte nejaké iné také neúspechy, ktoré vás posvetli a dneska ich vieš pomenovať, že teda možno aj nejaké príčiny alebo tie lekcie, ktoré ste sa naučili? Úplne akože nejaké, že totálne prúsery sa mi nevybavujú, ale určite by som sa teda rozhodoval rýchlejšie v nejakých situáciách, to som už spomenul. Netýkal sa to len ľudí, ale možno, že aj nejakých rozhodnutí. A akože bolo asi napríklad z môjho pohľadu ako manažerského, ja som napríklad úplne tie rozhodnutia sa musel učiť robiť. Hej. Ja som nebol zvyknutý riadiť tým so 150 ľuďmi, so 120 ľuďmi, čiže a na konci dňa všetko končilo každý deň u mňa. Hej. A keď si človek nie je úplne možno, že istý, pre mňa to bola tiež veľmi zaujímavá škola vo vzťahu k robeniu tých rozhodnutí a naučil som sa jednu vec, že niekedy je dôležité ho v tom momente spraviť, bez ohľadu na to, že či je úplne to najsprávnejšie alebo nie. Urobiť ten krok. Hej, a pohnúť sa ďalej, lebo potom v tom nenájdeš konca a ešte viac sa spochybňuje, že zneistuješ. Takže pre mňa aj v tomto bola ako keby osobnostne celá táto skúsenosť veľká škola. Ale späť k tvojej otázke, popravde ma nenapadá asi nič nejaké úplne zásadné, čo by som dneska vypichol, že tomuto sa vyvarujte. Možno, že len ten úvod do toho. Dobrý začiatok je lepšie. Ale bez neho by sa to zase možno, že celé to neskutočnilo, takže ja... Bola by to taká zábava. Hej, bola to, presne. Ale ja zase razím teóriu, že všetky tie zlé veci čas ukáže, na čo boli dobré a mnohokrát ti niečo nedáva dlhý čas zmysel a ten zmysel sa ukáže neskôr, takže neberiem to už fatálne. Hej. A čo ma to ešte naučilo je že fakt je základ je sa keď je problém. Hej. A naozaj to je niečo, čo sa mi osvedčilo a zachovať chladnú hlavu a úprimne nemám rád situácie, kedy nevidíš na prvú šupu ich riešenie. Hej. Ani na druhú, ani na tretiu, potom už začneš trochu byť neistý, že či to vôbec riešenie má. Ale tá história mi ukázala, že vždy sa každý jeden problém, nech sa stal akokoľvek zložitý, na konci dňa nejako uskladal a nejaké riešenie sme mu našli. Takže je tam veľa takých ako keby aj osobných skúseností, z ktorých verím, že potom ešte do budúcna bude priestor čerpať. Ja sa dovolím povedať, je to náš podcast, môžeme si hovoriť, čo chceme. Čiže taká, jak si hovoril, taká predposratosť, riešiť niektoré veci alebo zlomiť proste niektoré zaužívané. To aj my vidíme u klientov alebo s firmami, s ktorými pracujeme a to si myslím, že veľká chyba. Áno. Taký status quo, až taký naozaj taký strach ho zmeniť. Ešte keď tú otázku ohľadne tých neúspechov alebo fuck-upov položím z inej perspektívy, že určite vnímaš vo svojom okolí nejaké iné biznisy, či už bližšie alebo ďalej. A keď sa pozeráš na slovenské malé a stredné firmy, a čo ty vidíš, kde tí ľudia, čo podnikajú, kde podľa teba robia chyby? No, ja si myslím, že keby som teraz zostal pri segmente strojárstva, tak z výkladnej skrine Československa sa stala v podstate, sme sa stali vazalom know-how niekoho iného a to bola podľa mňa základná chyba, že sa túto know-how proste nerozvíjalo a myslím si, že dodnes je ako keby taká strašná opatrnosť každého do toho vojsť, lebo vidí, aká neskutočne náročná cesta to asi je a vždy ich to odradí. Tak ja by som možno, že všetkých chcel pozbudiť, aby sa nenechali odradiť a áno, tá cesta bude dlhá, ale ja si myslím, že to je jediná trvalá hodnota. Dobre, však tie biznisy sú rôzne a dajú sa robiť, nevravím, že len toto je cesta, ale ak sa bavíme možno, že o niečom, čo by možno mohlo spraviť Slovensko ináč v minulosti, tak je to oveľa lepšie nadviazanie a oveľa väčšia ambícia v čase toho prerodu, kedy sa mali sme na čo nadviazať a nespravili sme to. Hej. A možno, že to bolo práve kvôli tomu, že nikto nemal to spraviť a ísť do toho rizika, podstúpiť to, zobrať to bremeno na seba a povedať si, že však aj my to dáme. Hej. A dneska by to možno, že vyzeralo trochu ináč a
Nemuseli by sme tu len dávať dokopy niekoho iného, ale to tu primárne tvoriť aj my. Takže asi taká odvaha. Mm-hmm. Nebáť sa podstúpiť nejakú náročnú cestu. Bez nej to asi ani nejde, ale však to asi každý šikovný podnikateľ na Slovensku si je toho vedomý. Hej. Lebo ak má niekto pocit o firmách, že idú samé, tak vám netuší, koľko roboty a tvrdej driny za tým niekoho vlastne je. Čiže firma nie je pasívny príjem? Firma nie je pasívny príjem. Môžeš potvrdiť, ja sa smejem, že my na tom SLI už zarobíme raz len, keď ho predáme. Fakt, lebo to je nekonečný proces ako keby reinvestícií toho, čo... Tým, že sme neboli zatiaľ v tak produktívnej fáze, že by sme tvorili nejaké zásadnejšie nadbytky v rámci roka, tak naozaj všetko ide naspäť a točí sa v jednom kolobehu budúceho rozvoja budúcich potrieb firmy. Mm-hmm. Ty si ešte spomínal, keď sme sa ešte predtým, ako sme začali aj ohľadne nejaké štruktúry financovania alebo fondu, vieš k tomu iba krátko, že teda ako ste k tomu postavili. A teda otváram to aj preto, že je to aj pre nás zaujímavé, ale aj preto, že to môže byť zaujímavé aj pre firmy, ktoré takéto nástroje ešte nezvážili, alebo možno sa ich boja, alebo nemajú s nimi skúsenosť. Skús nám k tomu. Mm-hmm. Tak my ten raz sme zabezpečili najprv teda bankovým financovaním a keď to narazilo na nejaké limity vo vzťahu k nejakým kovenantom, tak samozrejme, že sme chceli to trošku aj sprofesionalizovať. Tá spoločnosť potom prešla pod ako keby fondové riadenie a to nám umožnilo táto štruktúra v podstate získanie ako keby dodatočných externých zdrojov bez toho, aby teda tí vkladatelia tých externých zdrojov mali potrebu spolupodielať sa na riadení spoločnosti. Takže toto bola cesta, ako sme sa otvorili v podstate aj súkromným alebo inštitucionálnym investorom, ktorí sa môžu momentálne spolupodielať na vývoji teda hodnoty SL-u prostredníctvom práve equity investície, ktorá nám teda zabezpečuje nejaké dodatočné zdroje na financovanie rozvoja spoločnosti. Uh-huh. A tento nástroj používate ako dlho? A teda aj sa vám to oplatilo? Dáva to zmysel už? Alebo to je niečo, s čím začínate? Je to tiež ešte v podstate v takých začiatkoch. Už pár rokov, 2019 sme vlastne, 2018 sme vlastne sa switchli pod fond. Zatiaľ sme to ako keby držali len v rámci takých súkromných investorov, potom sme to sprofesionalizovali a istý čas sme to mali zalistované dokonca u Erste, kedy privátni klienti Erste mohli ako keby si nakúpiť podielové jednotky fondu, čiže máme aj takýchto investorov a postupne sa to rozrastá o nových a nových, takže v tejto ako keby štruktúre už potom aj strácaš úplne prehľad o tom, kto tie investičné jednotky nakupuje, keď to už profesionalizuješ tak, že to ide prostredníctvom nejakých, povedzme, privátnych bankovníctiev a tak. Takže toto bola asi taká cesta, ktorá by nám mala zabezpečiť aj nejaký neorganický rast do budúcna, aj formou akvizícií, po ktorých sa momentálne tiež pozeráme a radi by sme to know-how, ktoré sme nadobudli, už aplikovali možno, že aj niekde inde a snažíme sa, aj aktuálne prebieha v poslednej fáze už relatívne profesionálnu DDčka na akvizíciu jednej poľskej spoločnosti, konkurenta. Takže uvidíme, ako to celé dopadne. Čiže tá ambícia nie je len ako keby v rámci Slovenska, ale postupne by sme chceli to v rámci trhov okolitých nejako skonsolidovať, tak aby sme dokázali všetky synergie v rámci tej fabriky, tak ako máme vybudovanú, dneska využiť aj z pohľadu možno nejakých akvizičných príležitostí. Takže a fondy nástrojom následne teda k zabezpečeniu financovania aj takýchto aktivít. Určite. To bolo to financovanie, ale otvoril si aj tú akvizíciu, že sa pozeráte a to, čo môžeš dnes prezradiť, aspoň na nejakej všeobecnej úrovni, tá myšlienka tej akvizície konkurenta, alebo teda nejaké iné spoločnosti v rámci toho vášho portfólia, kde by to mohlo pasovať. Čo bola tá myšlienka na začiatku? Alebo aby to možno pochopili, alebo možno navnímali aj podnikatelia na Slovensku, ktorí nad týmto ešte nerozmýšľali, že čo tá akvizícia môže priniesť? Tak my sme posunuli SL na nejakú úroveň a potom sme si povedali, že však dobre, môžeme raz organicky, hej, alebo si povieme, že skúsime to trošku urýchliť. A to
to bolo to rozhodnutie. Tak sme sa začali pozerať v rámci Európy, že čo by bolo možno že zaujímavé a našli sme, identifikovali spoločnosť, spojili sme sa s ňou, dali sme sa do kontaktu a v podstate dneska sme už v rovine ako keby doľaďovania transakčnej dokumentácie, takže naozaj tesne pred closingom a povedali sme si v nejakom momente, že však tú fabriku máme veľmi dobre vybudovanú v rámci nejakých výrobných aktív a prečo to možno, že v rámci nejakých synergií možných spojení s nejakou inou spoločnosťou alebo akvizovaním nevyužiť. Takže toto bola taká tá logika na úvod. No a samozrejme chceli by sme v rámci toho trhu raz, aby to dal kredit aj tej značke, že už to nie je len nejaký lokálny výrobca, ale že sa snažíme rozširovať aj v rámci Európy a je to segment, ktorý nás baví, je to segment, v ktorom vidíme perspektívu do budúcna. A je to segment, ktorý je relatívne indiferentný vo vzťahu k nejakým vývojovým trendom, lebo či to budú elektrické, alebo hydrogen auta, alebo také, onaké, tak stále sa buď pokazia, alebo havarujú a bude ich treba odtiahnuť. A tá doprava v Európe je naozaj, má stále narastový, ako keby nejakú krivku má. Čiže ten segment vidíme ako veľmi perspektívne a zaujímavý a vidíme ho ako, lebo SL ako značka má v portfóliu 5 alebo 6 teda modelových rôznych alebo segmentov. Okrem toho recovery je toto wing, to sú tie oťavé plošiny, tam máme ešte hydraulické ruky a nejaké iné výrobky. Ale v rámci kríz, ktoré boli, COVID, vojna, energetická kríza a všetky tie recesie, bol toto jediný segment, ktorý si držal svoju líniu alebo bol rastový. Čiže a nie len u nás, aj v celkovo v rámci trhu, aj u konkurentov to tak bolo, takže aj z tohto pohľadu to vidíme ako potenciálny segment, v ktorom by sme sa chceli rozvíjať určite ďalej. A hovoril si, že tá akvizícia, že zvažujete kvôli tomu, aby ste si v úvodzovkách kúpili čas, akcelerovali možno ten rast. Áno. Vieš iba tak veľmi nahrubo povedať, že čo môže byť ten plán, že ako to môže vyzerať? Možno aj pre ľudí, ktorí takéto niečo zvažujú, nejakí podnikatelia. OK, teraz kúpite nejakú spoločnosť a čo predpokladáte, alebo čo očakávate, alebo vo všeobecnosti, že ako to akcelerácia vlastne bude vyzerať? Áno, určite si tým kupujeme aj preskočenie nejakého vývojového procesu, kedy v podstate máš nejaký obmedzený tým konštruktérov a nevieš ich poslať na všetky smery. Takže pre nás je tá spoločnosť zaujímavá aj tým, že má veľmi dobre vyvinuté portfólio produktov, ktoré my až tak dobre vyvinuté nemáme, respektíve nemáme ho tak široké. Takže chceme preskočiť ad 1 vývojové know-how a potom samozrejme chceme využiť všetky synergie na úrovni marketingu, predaja, výroby, nákupu a neviem ešte čo iného. Čiže chceme robiť rozhodnutia oveľa rýchlejšie. A dneska už viem, že ak sa tá akvizícia podarí dotiahnuť, tak vieme presne, čo chceme spraviť a ako rýchlo to vieme spraviť. Čiže už dneska to máme v hlave vyskladané, týka sa to či už vzájomnej nejakej optimalizácie výroby jednotlivých komponentov, tam alebo na Slovensku. Týka sa to združenia nejakých distribútorských sietí aktuálne, ktoré majú oni, my. Vidíme tam veľa synergií, oni sú na trhu, kde nie sme my a zase naopak, my sme na trhu, kde nie sú oni, čiže tie predajné kanály sa vedia veľmi pekne takto predistribuovať navzájom. No a to sú asi také kľúčové faktory v rámci postakvizičných prvých procesov. Ďakujem pekne. A teraz ešte vrátim sa možno na začiatok k tomu, keď si hovoril o ľuďoch a teda ako sa vám podarilo ten tým vyskladať a teda, že tá sila toho posunu je postavená na tom správnom týme. Ak hľadáte alebo v budúcnosti budete príjmať ľudí, je niečo, čo by si chcel, ako by si dovolil možno nejakým budúcim teoretickým kandidátom nakúknuť ku vám do kuchyne, že ako to u vás máte, čo sa týka firemnej kultúry, ľudí, prečo by mali ísť práve ku vám? No, myslím si, že sa majú možnosť spolupodielať na buď vývoji alebo výrobe veľmi zaujímavého produktu alebo veľmi zaujímavých produktov naozaj s označením Made in Slovakia. Myslím si, že majú možnosť pracovať na špičkových
technológiách, ktoré dneska na trhu vôbec sú dostupné, ktoré dneska už vlastne v rámci nejakých výrobných aktív máme, majú možnosť sa zapadnúť do podľa mňa veľmi dobrej firemnej kultúry, relatívne rodinného prostredia a týmu, ktorý sa vzájomne rešpektuje a má veľmi dobré medziľudské vzťahy. A myslím si, že verím tomu, že potom budú spoločne s nami zhrdí na to, čo budujú alebo na čom sa spolu podielajú. Čo to bolo zaujímavé, odchádzal nám jeden majster, lebo dochádzal 9 rokov z Krupiny. Predstav si, že ti majster každé ráno stáva 4:30, aby bol o 6:00 vo fabrike, lebo mu hodina trvá cesta. Doma má ženu, deti a 9 rokov toto ťahá. A po 9 rokoch príde za mnou a povie ti, že Martin, že ja fakt strašne mám rád túto firmu, ale ja proste potrebujem. On už nevládze, toto absolvovať každé ráno a vyrastajú mu deti, potrebuje sa venovať im. Som povedal, Ďuri, jasné, úplne chápem, rešpektujem, beriem to rozhodnutie, podporujem ťa v podstate, choď, my sa tu nejako zariadíme. A včera sa bol so mnou rozlúčil o posledný deň v robote a hrozne to bolo milé vidieť človeka, ktorý, on vraví, vieš, ja som tu bol od začiatku, ja vidím, kde sme to dostali. A ja som ani netušil, že aký ťažký bude pre mňa ten posledný deň odtiaľ to odchádzať. A hrozne to bolo také milé aj pre mňa to počuť, že také ako keby stotožnenie sa s tou firmou a s tým, čo vlastne za posledných 10 rokov budovala, úplne od v zásade normálneho zamestnanca, ktorý majster je, alebo teda nejakého stredného manažmentu firmy, to počuť je vždy hrozne milé. A hrozne milé bolo napríklad na večierku v firemnom, ktorý sme si spravili pred 2 rokmi prvýkrát, takže na montáži. Sme vypratali celú montáž, zavolali kapelu, postavili pódium, lavice, catering a teraz všetci, v rámci robotníkov, celá fabrika. No brutálna žúrka a keď ti za večer príde 30 robotníkov povedať, že oni sú šťastní, že tu robia, a sa im to páči. To sú také momenty, ktoré ti dávajú zmysel a nie každý to tak možno, že môže v rámci firmy vnímať. Nevravím určite asi za všetkých, však môžeme mať rôzne optiky, ale som presvedčený o tom, že druhá časť firmy to vníma takto a to by možno, že bolo to je možno, že trochu z časti aj takéto motivujúce prostredie, do ktorého by ten nový človek, ktorý by mohol prísť ku nám, by zapadol. Takže dneska sme vo fáze, kedy hľadáme ľudí na všetkých pozíciách a vieme dať priestor od naozaj robotníka po špičkového konštruktéra. Takže sú vítaní všetci, ktorí teraz počúvajú. Máš to tu hiring. Dobrá, teda Aké má SL pred sebou výzvy? Keď sa, nechcem to nejak akože škatulkovať, ale také nejaké krátko, strednodobé a potom nejaké naozaj, že dlhodobé. Máš to tak upratané, že máš v tomto jasno? Určite, hej. V tom treba mať jasno, lebo to v každom momente, asi by som povedal, aj keď sa samozrejme tá cesta nejakým spôsobom mení v priebehu. Tak taká tá dlhodobá vízia je, že by sme chceli naozaj sa stať kvalitatívnym lídrom v rámci buď teda Európy alebo sveta v tom segmente SL Recovery. To je segment tých ťažkých vyprošťovacích vozidiel, je to naša vlajková loď, je to produkt, ktorý tvorí momentálne najviac tržieb a produkt, ktorý vidíme najperspektívnejší do budúcna. Čiže chceme ho šperkovať a dostať ešte na vyšší úroveň do budúcna. Také tie krátkodobé alebo krátkodobejšie v horizonte možno, že 3 rokov plány sú teraz, že my potrebujeme naozaj nárasť objemovo v rámci výroby. Čiže potrebujeme aktuálne rozšíriť ešte viac distribučnú sieť, aby sme ten sourcing z viacerých trhov priniesli, dostali do fabriky a narastli výrobne na úroveň možno, že 30-40% v horizonte 3 rokov viac, čo sa týka hodín. Niekde sme okolo 9000 normohodín mesačne teraz, čiže by sme chceli to posunúť nejakých možno 13-14 tisíc v horizonte 3 rokov. To je taká strednodobá vízia, ale taký ten ako keby taká tá nosná linka toho celého a od začiatku až asi navždy, kým tam bude, že chceme byť zamestnávateľom, kde sa tí ľudia cítia komfortne, kde vidia v tom celom zmysel, kde majú pocit, že prídu radi do práce a aj keď sú všetky tie problémy, ktoré pracovný deň prináša alebo pracovný život, tak v princípe sú radi, že tam pracujú. Hej? Že chcem vytvárať také prostredie,
aby toto ľudia cítili. Hej. A to je pre mňa taká nosná linka od začiatku až navždy. Hej. Lebo na konci dňa vidím, že mzda je jeden aspekt a potom, keď sa cítiš na práci, tak to je druhý aspekt a je otázka, aký finančný rozdiel ho vlastne dokáže vybalancovať, ale je len otázka času, kedy ti to vlastne nestojí za žiadne peniaze. Hej. Čiže to je taká, napriek tomu, že si myslím, že sa snažíme tých ľudí zaplatiť na tej vrchnej hranici, kde si to môžeme dovoliť, vždy je to v tom hľadaní, vieš, lavíruješ medzi potrebami a snažíme sa, aby tí ľudia boli spokojní po tejto stránke, tak ja napríklad považujem za dôležité, aby boli spokojní a po tej stránke toho pocitu v tej práci. A na tom si dávam, možno že aj osobným príkladom, potom to záležať. To je taká moja vnútorná dlhodobá aj do minulosti vízia vlastne toho, kde by som tú firmu chcel stále držať. Tak firma má prvých 100 rokov, čiže sa zahrievate teraz. Vstúpili sme do druhej storočnice. Martin, keby si mal možnosť využiť náš stroj času a sám sebe si do minulosti, do akejkoľvek niečo odkázať, čo by to bolo? Sám sebe si odkázať niečo do minulosti? Čo ma zaskočil teraz? Neviem, či by to mal byť rok 2014 alebo nejaký iný, ale čokoľvek, že keby si mal sebe s dnešnými znalosťami a skúsenosťami si sebe niečo povedať, odkázal by si niečo, keby si mal tú moc, tú príležitosť? Neboj sa, ver si, rob tie rozhodnutia rýchlejšie a buď pravdivý stále aj voči sebe vo vzťahu k tomu, kde smeruješ a buď vytrvalý, trpezlivý, zotrvaj a ten úspech príde časom určite. Verím tomu, že niekedy veľmi veľa fáz som mal, kedy som musel sám seba presvedčiť. Najprv sám seba, že to pôjde. Hej. A jasné, že tie fázy asi vždy ešte prídu, lebo tá firma sa vyvíja, ale niekedy tá malovernosť je najväčším zabijakom seba samých, takže to by som možno, že si odkázal, aby som nebol maloverný. Martin, ďakujem veľmi pekne za účasť. Ďakujem aj ja. Bolo mi cťou sa s tebou rozprávať, bolo to veľmi príjemné stretnutie a ďakujem za pozvanie. Ďakujem.